Neviem, čo to rastie. Dáš si mami? Vrať sa aj pomôžem pod vidom niečo. Prvka ani nevyrovať. Je to zvláštne, nie? Tuto je. Oh. Jurko, prečítaj. Kultúrna pamiatka. Vzbudzovali vždy záujem ľudí. Ešte pred prvou svetovou vojnou sa od náleziskov zaujímali ako amatérske archeológovia miestni piaristi. Hradisko vo Svetom Jure vstúpilo do povedomia archeologickej verejnosti v 20. rokoch 20. storočia. Zaniknuté vinohrady, to sú asi terajšie nejaké, či už asi to je už terajšia tá Osada, dedina. To sú tie chatky, ktoré sú tu na brána, to je tam brána, to sú rôzne brány, asi viacej brány, že to je akože nejaké jedno opevnenie väčšie, potom menšie a potom ešte menšie. To je tá priekopa. To je tá prvý. A teraz ako keď prejdem priekopu, tak vstupujem do toho hradiska. To je ten ochranný val. Máš val? Vlastne tu už potom máš kvázi rovinku, kde boli nejaké prvé. No čo, stretneme nejakých obyvateľov Veľkomoravského hradiska? No, ale toto si predstav, že všetko bolo taká námestie. Áno, tam. Máš priekopu a tam máš val. Aha. Kde bol ten kostol? Vlastne to bol kamenný ten val, ten bol kameň a tu ešte bola asi taká nejaká Drevená. palisáda urobená. Hej. Okolí, aby to bolo ako plot drevený. Teraz na nás vyskočia zo zeme skelety. Prepáč, Kuba. Chcel som ti Ó. Tu je to druhá časť. Tu je to. Tu bolo hradie, asi bola druhá priekopa, bola druhá brána. Tu sa tu robia a to bol viac asi. Hej. My sme práve vo vstupe. Práve vstupujeme do druhej časti hradiska. Teraz sa dostaneme vlastne do... Ale jak to mohol niekto zistiť, že tu niečo bolo také? No, tiež ma to fascinuje, ako to mohol niekto zistiť. A chodil tu, Kameňov. meditoval nad tým. Boli povestky, že ľudia z niečo rozprávali. A s tým, že nemali iné čo na robote, tak si to stále, že udovzdávali. Aj tu to opravujú a možno, že tu je tá akropola, alebo to, tá kost, čo to tam bolo? Doba plastová. V halštatskej dobe ani nevedeli, že raz to bude doba plastová.
kameň je červený. To znamená, že je na ňom železo a že je z doby železnej, halštatskej. Čo tu máš, Jurko? Nemám šaj. Pekný kameň. A pies bude mať aj na... Čo brať? A tu končí ten val, vidíte? Tu už je koniec toho hradiska zase. Je dole, hore kopček. Možno nejaký zbytok toho kamenného múru. To je mach. Jurko, ty letíš?